Nachádzame sa na verejnom cintoríne v Michalovciach. Tu boli uložené telesné ostatky otca doktora Jána Mastiliaka. Ale hrob je teraz prázdny. Tu začala jeho púť pre večnosť, ale my vám chceme týmto dokumentom vyrozprávať jeho životnú púť, ktorá predchádzala jeho smrti a jeho teraz večnej radosti u Pána. Ján Mastiliak patril medzi najväčších intelektuálov a teológov v Československu. Bol odsúdený v Monster procese proti rehoľníkom 1. apríla 1950. Trestu smrti unikol iba o vlások, dostal doživotie a vo väzení strávil dlhých 15 rokov. Zostala nám po ňom stovka preložených kníh a desiatky naplnených kňazských povolaní. Zlomové pre mladého Jána bolo stretnutie s redemptoristami, ktorí v roku 1922 konali misie v nedalekom Nižnom Hrušove. Spolu so svojím bratom Michalom ich prijali do juvenátu v Hlučíne pri Ostrave. Ján mal vtedy iba 11 rokov. Počas štúdia patril medzi najlepších žiakov. Vysvetený na kňaza bol 12. augusta 1934. Mal iba 23 rokov. Ján Mastiliak sa narodil 5. novembra 1911 v Nižnom Hrabovci. Bol tretím dieťaťom manželov Mikuláša a Anny. Jeho starší súrodenci Michal a Anička sa narodili v Amerike, kam sa mladomanželia vybrali za prácou. Keď matka otehotnela tretíkrát, vrátila sa do Nižného Hrabovca a otec zostal v Amerike, odkiaľ manželku s deťmi podporoval. Svojho najmladšieho syna Jána však nikdy nevidel. V roku 1916 v zámorí tragicky zahynul. Nachádzame sa v rodnej obci otca Ivana Mastiliaka v Nižnom Hrabovci. Sú tu dva chrámy. Nachádzame sa v grécko-katolíckom chráme Najsvätejšej Trojice. A tu hneď pri vchode na ľavej strane je busta ich milovaného rodáka, otca Ivana Mastiliaka. A súčasne mám vedľa seba knihovníka Prešovskej univerzitnej knižnice, pána Michala Glebaňáka, ktorý nám porozpráva o vzťahu otca Mastiliaka k svätej Tereske Ježiškovej z Lízie. Je všeobecne známe, že otec Ivan Mastiliak bol veľký ctiteľ svätej Terézie z Lízie. Predpokladá sa, že s jej životopisom, respektíve s jej dielom Dejiny duše sa už zoznámil počas svojej formácie alebo štúdia v Českej republike alebo v Československu, kde práve sa mohol stretnúť práve s týmto dielom. A vlastne celý jeho život sa niesol v znamení tej teológie malej cesty svätej Terézie z Lízie. Ján Mastiliak vďačil svätej Tereske za veľa. Práve jej pripisoval zásluhy za to, že pôvodný trest smrti mu bol zmiernený na doživote a že sa nakoniec z väzenia dostal živý na slobodu. V procese bol obvinený ako zvlášť nebezpečný agent Vatikánu. V procese súdili 10 rehoľníkov. Mastiliak bol jediným Slovákom a dostal najvyšší trest zo všetkých. Okrem toho ho odsúdili na stratu občianskych práv, pokutu 50 000 korún a konfiškáciu majetku. Vo väzení sa mu zhoršila tuberkulóza a prekonal aj ťažký zápal obličiek. Nachádzame sa pred kostolom Najsvätejšej Trojice a kláštorom pôvodne františkánskym, do ktorého pred 100 rokmi prišli otcovia redemptoristi a našli tu svoje útočište. Páter Mastiliak tu začal svoju prípravu na poslanie redemptoristu, čiže noviciát, absolvoval tu vyše roka pobyt v tomto kláštore v provizorných podmienkach a navštevoval aj tento chrám Najsvätejšej Trojice. Za svoje povolanie vďačil Mastiliak Bohorodičke. Božia matka, taká drahá všetkým veriacim, no redemptoristom zvlášť, ho sprevádzala počas celého jeho života. Nakoniec aj jeden z jeho pseudonymov bol Ivan Marianov. Dôležitým miestom pre Jána Mastiliaka bol aj kláštor v Michalovciach, do ktorého sa teraz vyberieme. Máme tu kroniku od začiatku tohto Michalovského kláštora od roku 1931.
začali ju písať blahoslavený Metod, tie prvé začiatky redemptoristov na Slovensku. A potom veľmi detailne sa tu opisuje, tak poviem, každý deň, každá nejaká udalosť, každá návšteva a hlavne všetky naše tie apoštolské práce, misie, duchovné obnovy, ktoré robili. No a na mnohých stránkach, riadkoch nájdeme aj spomenutého vlastne otca Mastiliaka, najprv ako študenta, potom že vlastne mal vysviacku v Užhorode 1934 a potom 2 roky tu aj ako novokňaz pôsobil v tomto kláštore. Neskôr sa tu vrátil už ako predstavený v roku 1945 na pol roka. Tiež to bolo také dôležité obdobie. No ale vtedy už od jesene bol profesorom v našom seminári vo Božišti v Čechách. Rím je veľkolepé mesto. Je to súčasne sídlo katolického kresťanstva, lebo tu je hlava cirkvi pápež. Počas štúdií Rím učaroval mladému Jánovi Mastiliakovi, ktorý si vtedy asi ani neuvedomoval, že počase bude musieť vydať svedectvo vernosti Rímu a Svätému Otcovi na dlhých 15 rokov vo väzení. Vo väzenskej cele číslo 150 sa Mastiliak stretol s Gustávom Husákom. Spoločný čas umožnil Mastiliakovi oboznámiť Husáka s obrovskou chybou, ktorá sa udiala, keď sa na Slovensku zrušila grécko-katolícka cirkev. Toto je chrám Matky ustavičnej pomoci a svätého Alfonza, zakladateľa kongregácie Najsvätejšieho Vykupiteľa. Je to starobylý chrám, veľmi dôležitý, pretože uchováva pôvodnú ikonu Matky ustavičnej pomoci, ku ktorej sa zaiste modlil aj náš otec Ivan Mastiliak. Matka ustavičnej pomoci je veľkým fenoménom, akoby spájala slovenských mučeníkov. Je známe, že veľkú úctu k nej prechovával aj blahoslavený salezián Titus Zeman, mučeník za kňazské povolania, ktorý do zahraničia ilegálne prevádzal adeptov kňazstva. Nad týmto oltárom sa nachádza originál ikony Matky ustavičnej pomoci, ku ktorej sa s veľkou istotou môžeme povedať, modlieval a utiekal aj otec Ivan Mastiliak. Nachádzame sa na nádvorí generálneho domu kongregácie Najsvätejšieho Vykupiteľa tu v Ríme. Vedľa generálneho domu je aj Akadémia Alfonziana, teda vysokoškolská inštitúcia, ktorá pripravuje morálnych teológov ako profesorov, ale aj pre pastoračnú službu. Tu v týchto budovách vlastne žil, býval a dozrieval akademicky aj doktor Ján Mastiliak. Súčasťou komplexu je bohatá knižnica a tiež archív, v ktorom sa nachádzajú vzácne artefakty o redemptoristoch z celého sveta. V archíve redemptoristov tu v Ríme sa našiel aj prvý výtlačok doktorskej práce otca Mastiliaka. Názov tejto doktorskej práce bol Fuitne Vladimiro Soloviev Catholicus, čiže po slovensky bol Vladimír Soloviev katolík. Je to veľmi cenná práca, napísaná v latinčine, ktorá pojednáva o tom, že veľký ekumenický duch Vladimíra Solovieva vlastne
spočíval v tom, že keď videl, že sa historicky nezjednotia východná a západná cirkev, tak on toto zjednotenie urobil sám v sebe. Otec Ján Mastiliák veľa študoval, je známy ako prekladateľ, ako znalec jazykov a venoval sa aj ekumenizmu s pravoslávim. Ja by som možno trošku oponoval tým, že či sa venoval ekumenizmu. V tom čase v katolíckej cirkvi slovo ekumenizmus ešte ani neexistovalo, keď on sa začal zaoberať práve týmto ruským filozofom a jeho práca, doktorská práca na Papežskom východnom inštitúte bola vlastne kľúčovou v odhalení a vystupovaní toho, aký bol životný osud a filozofické a ľudské dozrievanie Vladimíra Solovjova. Preto aj ten názov, či bol katolíkom, pretože chýbali presne historické správy, či bol Solovjov len katolíckého ducha, alebo urobil aj formálny prestup do katolíckej cirkvi. No a k čomu sa dopracoval? Dopracoval sa k tomu, že áno, Solovjov sa stal vedome katolíkom, aj keď, ako hovorí sám v svojej knihe Rusko a všeobecná cirkev, on stále sa cítil byť členom pravoslávia, ktorý je v plnej jednote s katolíckou cirkvou, teda katolíkom v tom najširšom slova zmysle. Obdobie, v ktorom túto prácu písal, vlastne bolo obdobím ešte tzv. Unionistických kongresov, takže skôr ako ekumenizmus sa používalo slovo unionizmus, ale v podstate hovorím o tom istom, o nájdení cesty k obnoveniu jednoty medzi cirkvami. A práve príklad tohto ruského filozofa, ako aj ďalších vlastne jeho súputníkov, bol príkladom toho, že je možné ostať verný svojej duchovnej, kultúrnej a historickej tradícii, ale pritom ju posilniť a obnoviť tým, že je opäť napojená na ten základný koreň, na ten spoločný vinič jednotnej Kristovej cirkvi. Toto je vstup do východného pápežského inštitútu, v ktorom študoval páter Ján Mastiliák. Nachádzame sa v budove pápežského východného inštitútu, ktorý vedú páter jezuiti. Tento inštitút navštevoval niekoľko rokov aj otec Ján Mastiliák a robil tu aj doktorskú prácu na tému Vladimíra Sergejeviča Solovjeva. Úspešne ukončil doktorátom. Súčasťou pápežského orientálneho inštitútu je nádherný východný chrám zasvetený svätému Antonovi Veľkému. V kaplnke ukrýva ikonu svetice, ktorá bola Mastiliákovi taká blízka. Táto kaplnka je vedľa chrámu svätého Antona v Ríme a práve je tu taká zvláštnosť, že tá svätá Terézia Ježišková bola veľmi uctievaná otcom Jánom Mastiliákom a preložil všetky jej diela z francúzštiny do slovenčiny a tak vlastne aj pre slovenskú katolickú verejnosť prístupnil jej duchovnosť. Mája 1965 nič netušiaceho väzňa Mastiliáka po dlhých 15 rokoch prepustili na slobodu. Z väzenia odchádzal s dlžobou 2000 korún, ktorú splácal niekoľko rokov. Mal zničené zdravie, ale bol odhodlaný dať katolíckej cirkvi a ľuďom v nej to najlepšie zo seba. Čo pravda, som možno tým asi najmladším redemptoristom, ktorý ho aspoň na tých pár minút stretol, keď som bol ešte ako ministrant. Mal veľa takých primov. Prvý, ktorý vstúpil k redemptoristom, ktorý bol dlho vo väzení, veľa vytrpel, veľa vedel jazykov, bol študovaný v Ríme. Takže mají také ako keby vonkajšie nejaké, poviem, zásluhy. Si zoberte, hej, že jeho ako mladého kňaza, 38-ročného, myslím, zatvorili a 15 rokov strávil vo väzení v akejsi nečinnosti. Čo pravda, on aj tam sa napríklad naučil po maďarsky a proste viedol tie diskusie s Husákom, ktorému potom neskôr písal. Ale nespomínal na to obdobie nejak, poviem, zle alebo v nejakej takej zatrpnutosti, to ho tiež, poviem, obdivujem v tej veci, hej. A nechcel žiadne ťažkosti, ani k tomu nejak ublížil, nič tam proste nechcel spomínal, ani nespomínal. Často vraj hovoril spolu bratom, že zachovaj si kňazstvo, chrán si kňazstvo, potom už Kristus vykoná veľa cesto, ale ty bude jeho verným kňazom. Že to napríklad tak zdôrazňoval. A tú mariánsku úctu, hej, často sa pýtal, či sa modlíš už ženec a potom to je v poriadku, hej. Keď sa modlíš, keď sa držíš Matky Božie, dobre, dobre, to potom si na dobrej ceste. V rámci eparchiálnej fázy sa zozbierali všetky materiály
historické ohľadom osoby doktora otca Jána Ivana Mastiliaka. Čiže to, čo bolo o ňom napísané, aj to, čo on napísal. A to skúma historická komisia. Ja ako biskupský delegát som mal na starosti vypočuť svedkov, ktorí si ho pamätali, ktorí s ním prežili určitý čas života, ktorí s ním mali skúsenosť, lebo proces sa týka skúmania čnosti. Či mal hrdinské čnosti, či bol vlastne svätý, tak ľudsky povedané, alebo nie. Takže ľudia rozprávali, čo si pamätali, a túto fázu sme už uzavreli v tom zmysle, že boli vypočutí všetci, ktorí mali významné svedectvá alebo spomienky na neho. Tento materiál sa momentálne prekladá do taliančiny a keď bude dokončený celkový preklad, otec postulátor alebo vicepostulátor pripraví pozíciu. Pozíciu, čiže tak, aké preložíme do našej reči, ako keby naša pozícia ohľadom toho, čo vieme o otcovi Jánovi Ivanovi Mastiliakovi, a to sa potom zasiela do Ríma. Čiže preklad všetkých výpovedí, historické veci napísané, alebo o ňom napísané, alebo čo on napísal, a výpovede svedkov. Aspoň stručne, keby si povedal, čo ťa zaujalo najviac na týchto výpovediach o otcovi Jánovi Mastiliakovi z úst svedkov jeho doby a jeho života? Tak priznám sa, najviac ma zaujalo, i sa ma tak ako keby dotklo alebo povzbudilo, že hovorili o ňom, aký bol skromný, a pritom opisovali, ako veľa toho vedel. Koľko jazykov ovládal. A zaujímavé, že sa nepriznal k tomu, koľko jazykov ovládal. Zvyčajne odpovedal, že ach, keby som ešte ovládal jazyk lásky, ten je najdôležitejší. Nachádzame sa na ulici Sázavského 8 v Prešove. A tu je dom, kde rodina Brajerovcov prijala otca Mastiliaka potom, ako sa vrátil z väzenia, kde bol dlhých 15 rokov a hľadal si nejaké zátišie, tak sa usadil práve v tomto dome, tu po mojej pravici. Dnes je už dom trošku prerobený, ale je veľmi pamätným sídlom, lebo tu prijímal veľa ľudí a dával im duchovné povzbudenia a pracoval na prekladoch. Veľmi zaujímavou skutočnosťou vie, že otec Mastiliak, aj keď ho vyučoval a formoval v dobe, v ktorej formoval, tak vytvoril ako keby tzv. Individuálny študijný plán, pretože každý jeden zo študentov mal svojský, pre každého jedného zo študentov mal taký svojský prístup. Každý jeden zo študentov mal index, pričom ho vlastne po štúdiu musel aj zničiť, ale pre každého si vedel vyhradiť dostatok času na to, aby vlastne ho mohol vyskúšať, aby tento materiál vedel vysvetliť v dostatočnej miere. Telesné ostatky Jána Mastiliaka sú uložené v Stropkove, práve tam, kde sa Mastiliakova cesta reholníka a kňaza začala písať. Sme v chráme apoštolom rovných svätého Cyrila a Metoda, tu v Stropkove, a mám pred sebou otca Pavla Tomka, redemptoristu, jedného z dvoch otcov redemptoristov, ktorí ešte zažili osobné prijatie a osobné pedagogické majstrovstvo a skúšanie pátra Ivana Mastiliaka počas totality. Tak otec Pavol, povedz nám nejakú skúsenosť z tohto pedagogického formovania otcom Jánom. No, hovoriť o otcovi Jánovi je dosť náročné, pretože ja som k nemu prichádzal jak študent. Ja študent, by som povedal, bol rád, že absolvoval tú skúšku a mal to za sebou. Hej. Lenže aj keď som prežíval isté také napätie, prežíval som aj taký pokoj a možno aj som sa tešil na ďalšiu skúšku, pretože z otca Ivana si vychádzal si pokoj, kľud. Hej. Veľa nehovoril, viac nechával hovoriť mňa. A keď by som povedal, to stretnutie alebo skúška skončila, ja som sa tešil už na ďalšiu skúšku, na ďalšie stretnutie. Mal som taký pocit, ako keby sme boli starí, dobrí známi. Jedným z relikví, ktoré nám ostali po otcovi Mastiliakovi,
okrem jeho pozostatkoch, je tu aj toto kľakatko a je typické tým, že dole je odrezaný roh, ktorý bol v tesnej blízkosti jeho kresla, v ktorom sedel a stále keď vstával, tak nohou zavadilo tento roh. Potom mu spolubrat ten roh tohto kľakatka odrezal a problém bol vyriešený. Mastiliak bol horlivým spovedníkom. V tejto spovednici v Prešovskej katedrále trávil dlhé hodiny. Tento obraz to je pre mňa osobná spomienka, lebo mi ju daroval, keď som šla na vysokú školu. A mám tu aj venovanie áno, od neho. Je to z roku 1970. Takže to som skončila strednú školu, som šla na vysokú a mi to dal. No tak to dodnes visí nad mojou posteľou. Samozrejme. A toto potom, ako zomrel, tak nám to nechali otcovia. To je svätý Cyril a Metod. Pán doktor robil často takéto veci, že darúvaval jeho obľúbenej svätej Terezii albumy. Moja mamka ho tu mala na celodennú opateru. To znamená, spal, tvoril, jedol a aj vy, keď hovoríte, že ste tu boli tiež, ano. Tak tiež vás asi pohostili. Hore som ano, bol, hore išiel schodmi, som hore to, schodmi. Dnes už toto neexistuje. Samozrejme, Ave Maria. Áno, ja to je jeho pozdrav. Ja som nevedel, sme zaklopali. Ja som nevedel vlastne, že to a je on, ten vstup. Ave Maria. Ave Maria. Ako, tak to povie ďalej, on povedal Ave Maria. Ave Maria. A keď si neišiel, tak silnejším hlasom. Áno. Ave Maria. Tak potom sme išli. No tak. A v podstate mal stravu, bol veľmi skromný. Napríklad naši, ja som žila vtedy v Bardejove, už keď tu bol pár rokov, však on tu bol skoro 20 rokov, alebo 20 rokov, tak 20 rokov. Ja som sa vlastne medzi tým vydala, mala svoju rodinu v Bardejove a keď išli za mnou, tak on len tak povedal, že mne tu nechajte len trošku chleba, alebo zemiačiky a kyslé mlieko. Vlastne jemu to stačilo, hej, a ináč tak. Mamička mu nosila, hej, mu pripravila raňajky, obed, večeru a mu nosila. A nebáli ste sa, keď za ním chodívali ľudia, že ako ste to prežívali z hľadiska toho, že bol režim nepriateľský náboženstvu? Viete čo, ja som bola vtedy mladá, mala som 16, no ja som sa zaľúbila a tak ďalej. To človek úplne ináč vníma. A tieto veci, no tak je pravda, že často sme boli od rodičmi poučení, že zase stoja na konci ulice. A ja reku, kto tam stojí? Však tam stojí čierne auto. No zase stoja. No ale my sme tomu dáko nevenovali ako deti pozornosť, hej. Lebo tu sa ľudia striedali stále. Prišli, zaklopali, išli hore. Keď bola taká ženská návšteva, tak to len u nás v obývačke, že nešli hore. A, alebo keď prišli s rodinami hore, išli len muži. No. Vydávať ho modliť sa asi bolo jednoduché, ale my sme tam vtedy neboli. On si žil v svojej izbe, takže... Ináč, áno, keď sa modlil, napríklad na otec mal 60-ku, alebo ja keď som sa vydávala, tak prišiel a sa s nami pomodlil pri stole, hej. No, takže takéto veci áno. A aj celebroval tu súkromne, keď už bol teda neschopný ísť k oltáru. Áno. Aj také denné omše, že on nechodieval každý deň vonku, takže bol hore, ale bol sám, on to robil v súkromí. Ján Mastiliak zomrel 18. septembra 1989, tesne pred dnešnou revolúciou. Mal 78 rokov, za sebou 60 rokov rehoľného života a 55 rokov kňazstva. Pohrebné obrady sa konali v Prešove 22. septembra 1989 a viedol ich ordinár Ján Hirka. Thank you.
rukách držím relikviár blahoslaveného Metoda Dominika Trčku, redemptoristu, ktorý zomrel v povesti svetosti, opatroval ho otec Mastiliak. A ak Boh dá, tak aj otec Mastiliak pribudne medzi blahoslavených a pribudne tu aj jeho relikvia v chráme a v kaplnke v Ríme u redemptoristov. Stojíme pred budovou Grécko-katolíckej teologickej fakulty Prešovskej univerzity, kde sa pripravujú kandidáti na kňazstvo po teologickej stránke. Vždycky sme tieto možnosti nemali a tak boli zaslúžili mužovia, teológovia, ktorí pripravovali nové rady kňazov aj v katakombálnej polohe. Medzi nich patril aj otec doktor Jan Mastiliak, cez ktorého život vás previedol tento dokument. My sme vďační a ďakujeme, že jeho odkaz je živý aj dnes a veríme, že prispeje k cirkevnému životu a k vernosti našej cirkvi aj do budúcnosti.